píšeš komentáre, správy a namotávaš každý rozum zdravý. Choluješ ľudí, ak sa niekto z nich ľudí, zviazuješ kontakty, aby si vyťahla z nich všetko, aby bol z nich nosodratý. Smýkaš z nich informácie, neskôr sa zľakneš a začneš profilové deportácie. Hej ty, áno ty, Míša, Míška, jej zbytočné trampoty. Snažíš sa nadviazať kontakty, neskôr podpíšeš súdne kontrakty. Dôkazov zozbieraných od blízkych ľudí nebudeš šíriť sám